Pokiaľ nás budeme mať aj simultán, zavítať nám aktuálna majsterka Slovenska v šachu, s ktorou si budete môcť zahrať. Ešte sú tam dve voľné miesta, takže ak máte záujem, tak sa dá aj cez internet prihlásiť do tejto simultánky a zmeniť si sily so súčasnou majsterkou Slovenska v trafičaku alebo cvíklanom šachu. No a tá druhá zaujímavosť je, že práve tiež týchto dňoch neskutočný zápas o majstra sveta, ktorý sa hrá v Kazachstane, v Astane. Hrajú ho dvaja šachisti, aktuálna svetová dvojka, aktuálna svetová trojka, Jan Nepomniachtchi versus Dick Lien. Stav zápasu je 4-3. Je to najnapínavejší zápas za posledných 100 rokov. Bijú sa za tou šachovnicou neskutočným spôsobom. No a zhruba do týždňa spoznáme sa aj nového majstra sveta. Ten súčasný Magnus Carlsen z Norska. Ho to po 10 rokoch sedenia na trhovanie prestalo baviť a povedal, že ďalší titul majstra sveta už nebude obhajovať. Stále však zostáva svetovou šachovou jednotkou. Niečo podobné ako v tenise máte ATP, čiže ako podmi, tak v šachu máte také, že sa Elo sa to volá, tak on má najviac týchto Elo bodov. A napriek tomu, že je jednotka majstrom sveta, už zhruba za tým nebude. Nie, neviem, som povedal, ako sa... Proti tam jeden, nepadla, tým pádom palcov. Máte pohľadu.
são praticamente. Tak na to po.